Štát nám opäť zobral z peňaženiek viac peňazí ako minulý rok. Deň daňovej slobody pripadol tento rok na 2. júna. Znamená to, ako by sme dovčera pracovali len pre štát a teraz začíname zarábať sami na seba. Prečo nám teda ostáva menej peňazí? Znamená to, že nám vláda berie viac na daniach a sama viac rozdeľuje? Čo by sa malo stať, aby sme si každého zarobeného eura mohli nechať viac ako 48 centov? O tom všetkom sa tu pobavíme dnes v štúdiu s analytikom nadácie FAHK Martinom Regulim. Martin, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli. Je to mimoriadne zaujímavá téma, no vždy, keď ide o peniaze a o to, koľko zarobíme a koľko musíme nechať niekde štátu, no tak je to vždy také kontroverzné celé. Tak povedzte na úvod, prečo tento rok vyšiel deň daňovej slobody práve na 2. jún a čo to vlastne pre nás znamená? Tak vyšlo to tento rok na 2. jún, pretože alebo znamená to to, že Slováci musia pracovať pre štát 106 dní, oproti minulému roku, keď to bolo 105 dní. Uh-huh. A znamená to, že z každého jedného eura, ktoré je vyrobené na Slovensku, tak štát minie niečo viac ako 42 centov. A keď myslím štát, hovorím štát plus verejná správa, čiže mesta a obce. Rozumiem tomu. Dalo by sa to povedzme nejak vyrátať aj na jedného konkrétneho zamestnanca, že ako to je teda s ním, keby si pozrel to svoje zarobené euro, čo z neho nechá, čo mu zostane? Áno, samozrejme, ale tento výpočet je trošku iný a keď si pozrieme, robili sme prepočet na zamestnance s priemernou mzdou a tam to vychádza... Čiže okolo koľko? 800 eur? 912 eur. 912 eur. Ale tam nie je podstatná hrubá mzda, tam je podstatný náklad práce pre zamestnávateľa, ktorý je vyše 1233 eur. Mm-hmm. A z týchto 1233 eur, ktoré má zamestnávateľ ako náklad na zamestnance s priemernou mzdou, vychádza, že zamestnancovi ostane po odpočítaní všetkých daní a odvodov len 47,98% toho príjmu, čiže z každého eura vyše 52 centov dá štátu na daniach alebo odvodoch. Sme v tomto smere, keď trošku odbočím od tej témy, konkrétne u nás porovnateľný, povedzme, s našimi susedmi? Českou republikou, Maďarskom, Poľskom, Rakúskom, ja neviem. Dá sa to? Medzinárodné porovnanie je v tomto smere ťažké, lebo v každej krajine sa táto štatistika počíta trošku inak, ale napriek tomu môžeme pozrieť sa na to, ako sme z dlhodobého hľadiska na tom Slovensko, kde Slovensko naozaj bolo na tom veľmi dobre v časoch, keď bolo ekonomickým tigrom, ale hlavne preto, že nám veľmi rýchlo rastlo HDP. Mm-hmm. Čiže to, čo sa stalo, je čiže to... Čiže 2002 až 2007-2008, povedzme? Áno, v 2008 sme konkrétne boli na tom úplne najlepšie, kde deň daňovej slobody bol už 22. mája. Aha, rozumiem. No ale vysvetlite ešte ten jeden paradox, no, že napriek tomu, že opäť konštatujete na základe vašich analýz a výpočtov, že sme na tom horšie ako minulý rok, ale paradoxne, deň daňovej slobody ste vyrátali o 2 dní skôr, čo by malo paradoxne znamenať, že naopak, že nám viac zostáva, ako dávame štátu. No práve v tom je tá finta, že tento rok to vyšlo tak, že keďže 1. aj 8. mája dva sviatky pripadli na víkend, mali sme aj priestupný rok, tak boli 3 pracovné dni navyše. Aha. A tým pádom my to prepočítali na pracovné dni v roku. Tým pádom, napriek tomu, že je to 2. mája, minulý rok to bolo 4. Takže ako by to bolo vlastne 5. Áno, hej? Ako keby to bolo 5. podľa toho, keby bol rovnaký počet pracovných. Rozumiem. Poďme teraz rozmeniť na drobné, čo už vy ste načali. Čo teda za tým je, že máme pre seba v tých našich pomyselných peňaženkách menej peňazí? Je to o zvyšovaní daní a odvodov? Primárne ani nie, keďže my počítame naozaj deň daňovej slobody výdavkovou metódou. To znamená, že sa pozrieme na konsolidované výdavky verejnej správy, čiže všetko, čo zje v úvodzovkách štát, verejná správa, všetky štátne organizácie a verejné, aha, organizácie, a vydelíme to tým, čo Slováci vyrobia. Čiže keď Slováci vyrobia nejaký koláč, ktorý si predstavím ako koláč, 42%, 42,12% z tohto koláča je odjedených štátnou verejnou správou a štátnou správou z hľadiska tých výdavkov, ktoré oni potrebujú na svoje fungovanie. Rozumiem. Čiže tomu dovčera sme krmili štát a teraz sme už od toho oslobodení a pracujeme už len na seba svoje rodiny. Čiže inými slovami, keby som to tak laicky povedal, nechcem povedať, že sedlácky, to je nepekné slovo, že by som si zrátal všetkých tých 12 výplat za rok, dal ich dokopy a z toho by som vlastne odrátal tých 48%, tak to je v skutočnosti to, čo som zarobil, a ten zvýšok je to, čo som v skutočnosti odviedol štátu. Ak sa pozrieme na toho zamestnanca s tou priemernou mzdou, tak je to tam vlastne až 52% je to vychádza vtedy, lebo 48% človeku ostane. A áno, 52%, ak rátame aj všetku spotrebu, a znova rátali sme s priemernou spotrebou, čiže s priemernými daňami, s pridanej hodnoty a s potrebnými daňami, tak 52% je zobratých štátom. Uha.
Tak z toho, čo sme zarobili. To je brutálne číslo. Je to číslo, znovu by som sa opýtal, je to číslo, aj keď iste tie metodiky sú iné, ale je to také normálne v Európskej únii, povedzme? Tak myslím si, že v súčasnosti je to taká tá priemerná hodnota, ale samozrejme nie je to ideálna hodnota. Bavíme sa o tom... Kde by bola ideálna? No, ideálna by bola určite bližšie k začiatku roka, alebo teda prvej tretine roka. Bavíme sa o tom, že ani nie, že štát by robil menej pre nás ľudí, ale že nám by ostávalo viac toho, čo si zarobíme. Čiže on by menej prerozdeľoval, inými slovami, presne. Áno? Čiže išlo by o to, že nám by ostalo viac na nás, na vás, na naše rodiny a na to, ako my chceme minúť tie peniaze, lebo pointa je tá, že štát pracuje so cudzými zdrojmi, nie s vlastnými. A s cudzými zdrojmi sa vždycky robí ľahko vážnejšie, nie s vlastnými. Tu by som vás ale zastavil, lebo tú otázku máme ešte pre vás, aby sme ju rozobrali ku koncu. No. Ale povedzte, čo tvorí najväčší podiel na tom, čo štát berie a z čoho prerozdeľuje v rámci tých našich výplat? No sú to paradoxne odvody, ktoré berú so nákladov práce z tzv. Superhrubej mzdy, ako sa to občas nazve, až skoro 36%, kdežto daň z príjmu je iba 7,3% a nepriame dane okolo 8,8%. Čiže naozaj mamutiu časť tohto berú odvody, čiže zdravotka a sociálka. Môžem sa teda opýtať opačne, že ak by akákoľvek vláda uvažovala nad tým, ako uľahčiť svojim obyvateľom, tak by mala v prvom rade siahnuť na odvody, ale nie v zmysle teda pridať, ale znížiť ich? Áno, v súčasnosti odvody sú najväčšou takou témou, kde treba prísť nejakou reformou a treba prísť so zmenami, ako odľahčiť život podnikateľom, ale aj živnostníkom a zamestnancom bežným. No minimálne ten elektronický systém výberu odvodov v tomto momente stojí, nehýbe sa ďalej. Aj keď som sa rozprával s ministrom financií, no tak aj so šéfom finančnej správy, tak vlastne nevieme, že, či sa to pohne. Ale práve tým som si chcel pomôcť a vám dať trošku aj otázku z toho opačného spektra, pretože ministerstvo financií vás na druhej strane, nechcem povedať, že priamo kritizuje za vaše výpočty, no ale hovorí, že na výpočty používate metodiku, ktorá skutočné daňovo-odvodové zaťaženie skresľuje. Mm-hmm. Údajne ste nemali započítavať napríklad výdavky štátu, ktoré v konečnom dôsledku končia ako príjem niektorej z jej organizácií, pomáhajú si príkladom sociálnych platieb za poistencov štátu, ktoré teda idú do sociálnej poisťovne, ktorá je samozrejme štátna a funguje zo štátneho rozpočtu, alebo výdavkov, ktoré platí na Slovensku za nás Európska únia. Aj by som zacitoval vyjadrenia ministerstva financií. Túto skutočnosť potvrdzuje aj fakt, že deň daňovej slobody prípadá na rozdielne dni v závislosti od zvolenej metodiky výpočtu a toho, ktorá inštitúcia výpočet robí, a ešte dodávajú, ak by sme brali do úvahy všetky uvedené fakty, deň daňovej slobody by už bol za nami. No tak tuto musím povedať, že ministerstvo nerozumie úplne tej metodike, ktorú my používame, lebo my naozaj očisťujeme výdavky verejnej správy od dvojnásobne započítané výdavky, čiže naozaj ideme cez rozpočet štátny a všetky transfery do sociálnej poisťovne, do zdravotných poisťovní, do všetkých fondov, pokiaľ sa rátajú v štátnom rozpočte, my ich naozaj očisťujeme. Ale je pravda, čo ministerstvo hovorí v tom zmysle, že podľa metodiky by každej metodiky by tento deň daňovej slobody vyšiel inak. Ale práve myslíme si, že táto výdavková metóda očistená od dvojité výdavky je práve tá najpresnejšia, lebo pokiaľ štát nevyberie niečo ten rok na daniach a odvodoch, tak to musí požičať, pokiaľ to chce minúť. Tým pádom my tam zarátavame aj budúce výdavky, ktoré už boli dnes prejedené a zajtra budú zaplatené, pretože aj to je niečo, čomu sa Slováci nevyhnú. OK, to sa týka povedzme aj tej výhrady, že podľa výpočtu aj zvyšovanie úspešnosti výberu daní na úkor tých, ktorí sa vyhýbajú, prispieva k spravodlivému daňovému systému, ale posúva deň daňovej slobody na neskorší termín. Práve toto je tá pointa, že náš výpočet dňa daňovej slobody nezávisí od výberu daní ako takého, pretože to je úplne iná téma, ktorá nepokrýva celý ten obraz toho, čo štát a verejná správa míňa na Slovensku. Rozumiem. A zároveň tá metodika je tá, ktorú uplatňujete každoročne, sa dala jednoznačne teda porovnať, aby naozaj sa dal stanoviť ten deň, konkrétny deň D s porovnaním s tými predchádzajúcimi rokmi? Toto je práve jedna vec, ktorú sa snažíme byť konzistentní, že každý rok používame tú istú metodiku od roku 99. Čiže aj keď ministerstvo môže namietať, že používame tú ktorú metodiku, sme určite konzistentní v tom, ako ju používame a možno sa môžeme baviť, či už má deň daňovej slobody byť podľa inej metodiky, ale rozhodne v dlhodobom vývoji vidíme ten trend. A ten na tom grafe, čo vám ukazuje, kedy sme mali najskorší deň daňovej slobody na Slovensku? V tom 2008 to bolo? V 2008 to bolo už 22. mája, ale tam by som podotkol, že to bolo práve preto, že Slovensku rástlo enormne HDP
a vtedy sa zakryli tie aktuálne tie veľké výdavky. Čiže rozumiem tomu. Ide o to, že dá sa to v úvodzovkách skresliť, ak Slovensku sa začne dariť. Ale podstatné je, aby Slovensko naozaj začalo niečo robiť s výdavkami verejnej správy. Rozumiem. Čiže systémové zmeny, a to je práve tá moja posledná otázka, pri ktorej som vás pred chvíľočkou zastavil. Mm-hmm. Povedzte, ak by mala byť, alebo respektíve, aká by mala byť teda tá ideálna situácia s dátumom Dňa daňovej slobody a čo by vlastne seriózna vláda preto mala urobiť? Tak v prvom rade, ako ťažké stanoviť ideálny deň daňovej slobody, pretože to závisie podľa ideí alebo ideológie každého človeka, či sa naozaj má štát starať, ak sa má starať od človeka počas celého života, tak samozrejme ten deň daňovej slobody má byť neskôr. Uh-huh. Pokiaľ my ako nadácie FHHK veríme, že štát by sa mal stať naozaj takým len strážcom a naozaj sa starajú len o bezpečnosť. A o výdavky by sme sa mali rozhodovať my sami, vždy v individuálnych prípadoch. V podstate práve preto, čo som spomenul predtým, človek narába s vlastným majetkom oveľa účelnejšie, oveľa starostlivejšie než s majetkom niekoho cudzieho. Myslíme, že ľudia sú schopní svoje príjmy lepšie využívať vo väčšine prípadov, než to štát robí. Prakticky to znamená čo? Nižšie dane, nižšie odvody, menej prerozdeľovania? Áno, viac zodpovednosti napríklad za zdravotníctvo, viac zodpovednosti za výdavky v rámci napríklad verejnej správy, že by nemuseli byť riešené cez prerozdeľovanie, ale mohli by si ich riešiť sami ľudia. Teda reforma nejakom školstve, reforma sociálnych výdavkov, reforma zdravotníctve, to sú veci, kde naozaj je veľká neefektívnosť. A ľuďom by mohlo byť pomohnuté tým smerom, že by sa starali viac o vlastné výdavky sami. No, uvidíme, ako to bude celé vyzerať. Uvidíme, kedy bude Deň daňovej slobody na budúci rok, akú filozofiu, akú formu zvolí vo financiách táto vláda, i keď asi novinky očakávať veľmi nemôžeme, pretože aj minister financií, aj predseda vlády sú tí istí, takže Budeme to sledovať a môžeme sa znovu potom o tom rozprávať, že ako sa ten vývoj ubral. Martin Reguli, analytik nadácie FHHK. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste boli, a príjemný deň. Ďakujem za pozvanie, pekný deň všetkým. Dovidenia.